Zobral som si v podstate len svoje osobné veci, ktoré som mal, nejaké zvršky. Tá žena mi stala za chrbtom a nechceli by ste počuť, akým spôsobom to prebiehalo. A čo si čakal, že ti budem pomáhať s balením alebo ako? Keby si bol normálny, tak neodídeš od nás, nenaraziš si tam 20-ročnú šťandu. Súdna sieň. Dnes o 17:30 na Wow.